keď mal Jožo tú ťažkú haváriu, tak som bol jeden z prvých, ktorí sa k nemu dostali. A vďaka profesorovi Šteňovi bol v takom stave, že bol jednou nohou na tomto svete. Ale Joža prijímal po tej havárii môj spoluhráč Jožko Lonert. A to je traumatológ vynikajúci. A ten povedal, no, keď ten tvoj kamarát ešte raz vstane z postele a vrátim lekársky diplom. A vtedy sa začali v celom Československu ľudia modliť. A tie modlitby boli také intenzívne, že Jožo, lebo aj neurochirurgovia hovoria o zázraku. Ale to nebol zázrak, to boli tie modlitby. Prognózy boli zlé. Doktori sami neverili, že to prežijem. Len zo pár ľudí tomu verilo. A dokonca aj ja som tomu veril. Keď som sa prebral, samozrejme, po dvoch mesiacoch. Ja som vlastne v tej dobe s Elánom nehral. Lebo ja som vlastne urobil vtedy svoj prvý muzikál. Narodilo sa mi v druhom vzťahu dieťa, dcera Sofia. A to bolo tesne obdobie po tom, ako vlastne bolo unplugdové turné Elánu, kde ja som neúčinkoval. Práve z toho dôvodu, že som mal veľmi veľa roboty už so svojimi projektami, konkrétne s Kráľom Dávidom, s muzikálom, kde Jožo spieval. A čiže boli sme v kontakte, ale nejakým spôsobom tá spolupráca tak zamrzla. No a potom, keď sa stalo to, čo sa stalo, tak vlastne bola to nepríjemná záležitosť. A priznám sa, že som neveril, že by sa ešte Ela niekedy dal dokopy. Potom, keď prišla tá ponuka a znova sa Jožo opýtal, že či teda chcem, samozrejme, že som pristal na to, lebo odvtedy beriem každý koncert Elánu ako posledný. No, v spojitosti s tou vodou je to naozaj pravda, lebo sa stalo, keď išiel Jožo do štúdia a na tom bolo najhoršie na tom bolo, že pár týždňov predtým zomrel Jožo Urban, autor textu, teraz sa dostalo Jožovi, tak osudová pesnička. Bolo to tak naozaj osudová pesnička, takže je zaujímavé, oni tú pesničku najprv nechceli hrať, dokonca mi hovorili z rádii, aby som to nejak postrihal, že to je strašne dlhé, že sa to nehodí vôbec do rádii. Ja som dokonca nejakú verziu urobil, ale potom asi až po dvoch, troch mesiacoch od tej nehody to začalo naraz fungovať, začalo sa to hrať až príliš veľa častokrát. Takže nebolo to hneď okamžite, že by to malo nejakú takú súvislosť. V podstate si to zavinil ty. No. Je to dobrá vec, proste sa to chytilo. Ja som vedel, že to bude hit. Ale nemám to moc rád. No, takže Londýn. To bola veľká česť a podsta pre mňa opäť. Jožo, keď sa vystrabil do svojej havárie, kde veľmi veľa ľudí mu držalo palce a dopadlo to výborné. A myslím, že len preto, že Jožo bol vždy v neskutočnej kondícii. Tak prišiel Londýn, čo bol
ako mne bolo povedané a ako tomu rozumiem dodnes, bola to akcia na to, aby si Jožo skúsil, čo tá hlava na to povie, akože na tie tlaky, lebo to není sranda. Proste prísť na pódiu, na pódiu mám proste spievať a tlačiť, to sú veľké tlaky. Bol s nami aj pán Šteňo, ktorý bol chirurg pri Jožovi. Takže ten Londýn bol takýmto spojením, nebolo to obyčajné ranie, ale takéto vlastne skúšobné, pohotovostné. Ja poviem len jednu spomienku, ktorá je najlepšia pre mňa na tom, že keď sme išli taxikom na ten koncert už hrať, tak sme išli do tej štvrte, kde bol ten palác, kde sme hrali. Camden Hall. A davy ľudí sa tam po uliciach motali a taxikár hovorí, že kurník, tu sa niečo deje. Že nejak moc ľudí sa tu motá. Ja hovorím, nejaká slavná kapela tu asi hrá. To bolo celé. Pre mňa to bolo najlepšie. Za to dopadlo to akože famózne a by som aj povedal, že to bol jeden z najväčších zážitkov mojich hudobných, ktorý spočíva v tom, že tá sála sa naplnila ľuďmi, bola úplne narvatá, že sa tam nedalo hýbať. Ešte myslím si, že tak ďalších 40% ešte stalo vonku, už sa tam nedalo dostať a teraz. Nikto si nevie predstaviť, fakt ani ja by som neveril, pokiaľ by som to nezažil, my keď sme spoza opony vyšli, tí ľudia tak začali revať, že my keď sme začali hrať, tak Jožo sa na mňa ešte otočil, že či sa počujem. A to som mal za sebou, muzikanti vedia, ladničku na basu, čo je 80 reproduktorov od Ampegu. Neviem, myslím, že to má vyše 1000 W, proste nepočul som nič. Tí ľudia tak húčali, to bolo niečo neuveriteľné. Samozrejme, to bol trošku taký hudobný šok, že sme trošku hrali, tak by som povedal po pamäti, ale ten tlak tej energie bol niečo neuveriteľné. Samozrejme, husia koža všade, to bola veľká sila, fakt. Takže toľko asi k tomu Londýnu. Potom sme si to pre veľký úspech, lebo tí ľudia, mnohí sa nedostali. Potom viem, že sa to zopakovalo. Máme tam si, ako mi Karotka volal, že ideme do Londýna zase. Takže to bolo také milé. Áno, v podstate som si to napojil, tam štvorstupe stali ľudia po ulici aj pred chodom. Dalo by sa povedať, jak skôr aj k doma. A v podstate my sme tam vlastne pokračovali, tam, kde sme skončili, vlastne tam ten prvý koncert bol Unplugged s Jurom Burianom. Až potom druhýkrát, keď sme boli, tak sme hrali ako na elektrický koncert. A tam sme hrali vlastne ten koncert, kde sme skončili a začali. Môj problém bol, že som stále nechodil, stále som chodil na barlách, lebo tá noha mi nefungovala, čo mi operovali koleno a tak som bol polamaný. A doktori hovoria, čo stále na barlách chodíš a choď? Ja hovorím, ja neviem, nejde to. No a potom môj súkromný fyzioterapeut mi vyšetril to koleno a zistil, že mám potrhané zadné väzy. A ja hovorím doktorom, však ste ma trikrát operovali, vy neviete, že mám potrhané zadné väzy? Nevieme. No tak mi to urobte. No to my nevieme, to musíš v Nemecku. Tak som išiel do Nemecka na operáciu, tam mi to spravili. A odtedy som chodil. Čiže môj najväčší problém bol naučiť sa chodiť. Trvalo mi to roky, som sa naučil chodiť. Ale so spievaním a s kapelou som problém nemal. To bolo, jak sa dalo, hneď som išiel od toho.